V OKTAGONE možno uvidíme dva titulové zápasy za jeden večer, ale Viktor Pešta údajne zamíri do zahraničia. David Kozma dáva Pirátovi malé šance. Tam máte, a... Carlos Vémola rieši osobné problémy s Lelou Ceterovou. V UFC majú veľké očakávania od ďalšieho českého bojovníka. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 87. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Na prvom podujatí KSV v tomto roku bol v akcii aj Čech David Martiník. Ten otváral štartovku, no duel mu absolútne nevyšiel. Domáci Patrik Surdín s prehľadom zvíťazil na body. Na karte boli tiež dva titulové zápasy. Marian Žulkovský obhájil v hlavnom zápase opasok ľahkej váhy proti Borisovi Maňkovskému. O svoj titul však po dlhých šiestich rokoch prišiel Tomáš Narkún. Novým šampiónom poloťažkej divízie sa stal rús Ibrahim Čužigájev. Do akcie sa vrátila aj poľská ikona Michal Materla. Materla napriek rok a pol dlhej prestávke ukončil súpera v prvom kole a vyzval Roberta Soldiča. Ten už stihol avizovať veľké novinky, ktoré sa môžu týkať jeho budúcnosti. Promotéry KSV prezradili, že Soldič mal na stole aj ponuku z UFC, ale tiež vyzval nového šampióna poloťažkej váhy Čužigájeva. Tak uvidíme, aký bude Soldičov ďalší krok. Do roku 2022 už vstúpili aj v UFC. Keby sme si obrátili kalendár späť, tak presne pred rokom ustál Kelvin Cater neskutočnú nálož od Maxa Holowaya. Mnohí ho potom odpísali a tvrdili, že po takejto prehre už nebude rovnaký zápasník ako predtým. Týmto kritikom sa ale teraz môže vysmiať do tváre. Kater si dal ročnú pauzu a vrátil sa vo veľkom štýle, navyše proti rozbehnutému gruzíncovi Gigovi Čikadzemu. Tentoraz to bol Kater, kto dominoval a vyhral všetkých 5 kôl. Okamžite sa tak znova zaradil do zaujímavého diania v pérovej váhe. Vyzerá to tak, že OKTAGON 31 predsa dostane aj druhý titulový zápas. Okrem duelu Pirata, Kincla sa bude s najväčšou pravdepodobnosťou bojovať o titul aj v prípade Ronnyho Paradisera a Lozena Kejtu. Ak sa potvrdia plány, Paradiser a Kejta budú zápasiť o dočasný pás ľahkej váhy. Na víťaza následne čaká zjednotenie opaskov so šampiónom Buchingerom. Táto primera sa tento týždeň predstaví v poľskej organizácii FEN. Primera mal pôvodne zápasiť na koncoročnom oktagone, ale kvôli koronavírusu nakoniec nemohol na turnaji štartovať. Španiel vysvetlil, že chcel využiť prípravu a preto sa dohodol na zápase v Poľsku. Do budúcnosti ale očakáva návrat do oktagonu, ktorý má vraj jeho srdce. Situácia Viktora Peštu sa zamotáva. Zatiaľ, čo naposledy sa ešte hovorilo o novej zmluve s Oktagonom a vyjasneniu nezhôd medzi jeho manažérom a promotérmi, najnovšie správy spomínajú zahraničie a RFA. Aspoň to tvrdí promotér RFA Boris Marhanský. Pre Československé MMA uviedol, že v posledných týždňoch rokovali s peštovým tímom a nevylučuje budúcu spoluprácu. Podľa Marhanského teraz ale pešta pravdepodobne zamieri do zahraničia, hoci nechcel prezradiť viac podrobností. To by mohlo znamenať, že Pešta nebude pokračovať v Oktagone, kde je aktuálne šampiónom poloťažkej divízie. V tejto chvíli však ešte nič nebolo oficiálne oznámené a tak si musíme počkať na to, ako to dopadne. Tak čo, že by Jake Paul klamal o tréningu MMA v klube AKA? Paul už pred odvetou s Woodlym tvrdil, že sa rozprával o spolupráci s hlavným trénerom tohto týmu Javierom Mendezom. Tento vtedy aj potvrdil. Youtuber najnovšie povedal, že v klube aj začína trénovať, no takúto informáciu už Mendes poprel. Hlavný tréner AKA uviedol, že sa síce rozprávali o potenciálnom tréningu, lenže zatiaľ sa nedohodli na ničom konkrétnom. A takéto rozhodnutie potom aj tak nezávisí len od neho. Póla musí prijať aj zvyšok týmu na čele s Chabívom Nurmagomedovom. Konec koncov, Paul sa aj tak najskôr musí dohodnúť s nejakou organizáciou, či už to bude nakoniec PFL alebo Belator. Pretože ak má zápasiť v MMA, bude mu to musieť dávať zmysel tiež z finančného hľadiska. Forbes zverejnili informáciu, že Jake Paul za minulý rok vďaka boxu a sociálnym sieťam zarobil 40 miliónov dolárov. Zo so zápasníkov MMA mal v roku 2021 vyššie príjmy iba Conor McGregor. YouTube kanál si inak založil aj David Kozma. Kráľ Oktagonu plánuje tvoriť pre fanúšikov zaujímavý obsah a už v prvom videu odpovedal na otázky divákov. Diváci sa ho pýtali aj na očakávaný zápas Piráta Kincla, ktorý sa uskutoční už o mesiac vo tú aréne. Kozma pritom nedáva bývalému súperovi zo Slovenska veľké šance. No, ja som pirát, s Pirátem som od, od môjho zápasu, s Kingslem spárujú a myslím, myslím si, že se ako piráta prejde. Myslím si, že ho hodí ho na, hodí ho na zem a tam na ňom bude, bude tancovať a nenechá ho postaviť, bude ho tam mátiť a ukončí ho pred Ďalej odpovedal aj na to, ako by reagoval na ponuku z UFC a prečo nechce prejsť do RFA na miesto Octagonu. Odkaz na kompletné otázky a odpovede potom nájdete v popise pod týmto videom. Okolo Karlosa Vémolu to v posledných dňoch v médiách naozaj žilo, avšak na nešťastie nie je vo veľmi pozitívnom svetle. Karlos najskôr v noci zverejnil na sociálnych sieťach video, v ktorom povedal, že už netvorí pár s Lelou Ceterovou. Dôvodom mala byť jej nevera s jeho kamarátom, ktorému dal vraj dve facky. Lela potom reagovala tým, že to nie je pravda a partnera obvinila z toho, že ju mal udrieť, zatiaľ čo ona mala v náručí ich syna Rokyho. Carlos jej údajne navyše vzal telefón. Vemola ďalej zmazal pôvodné video a ospravedlnil sa kamarátovi, ktorého do toho zatiahol nevinne. Jeho mediálny zástupca Alež Rataj pre Fight Life poskytol stanovisko, v ktorom okrem iného vysvetlil, ako to bolo s videom a aký postoj má Vemola k obvineniu z napadnutia partnerky. V návale emócií natočil na sociálnu sieť Instagram video, ktoré potom z vlastnej vôle vymazal, pretože chcel, aby sa jeho fanúšikovia dozvedeli pravdu najskôr od neho samotného a nie z článkov v bulváre. V súčasnej chvíli ide len o to, aby sa vzájomné problémy a nezhody rodičov čo najmenej dotkli malého Rokyho a Lily. Nezhody, ktoré medzi Lelou a Carlosom nejakú dobu trvajú, sa týkajú len ich dvoch a nikoho iného. V každom prípade zásadne odmietame akékoľvek obvinenie z fyzického útoku na Lelu Ceterovu, ku ktorému nikdy nedošlo. V neposlednom rade Carlos ďakuje všetkým fanúšikom za slova podpory, ktoré sú pre neho v tejto nerahkej životnej situácii dôležité pre prekonanie ťažkej životnej situácie. Lela sa medzi tým vrátila do Vémolendu, aj keď nechýbala ani prítomnosť polície. S Carlosom Vémolom ale aktuálne pár netvoria. Carlos avizuje, že posledné vyjadrenie k tejto kauze dá v ďalšom dieli svojej Carlos Show. UFC tradične zverejňuje k začiatku roka rebríček bojovníkov, ktorých sa v nasledujúcich mesiacoch oplatí sledovať. Do zoznamu sa naposledy dostal Jirka Procházka a tento typ vyšiel na výbornú. Tentoraz upozorňujú na ďalšieho Čecha, Davida Dvožáka. Tomu patrí aktuálne desiata priečka v rebríčku mušej váhy a oficiálna stránka organizácie ho označila za čierneho konia divízie, ktorý sa môže už v ďalšom súboji výrazne priblížiť k titulovému zápasu. Dôležitou novinkou je aj zmena jeho súpera a dátumu duelu. Dvožákovým protivníkom bude napokon brazilčan Mateu Nikolau s bilanciou 17 víťastiev, dve prehry a 1 remíza. V UFC má skóre 7-1 a v rebríčku je číslo 8. Duel sa uskutoční 26. marca na podujatí v Kolumbuse. To je výborná správa aj pre dvožáka, pretože to má byť prvý fight night od začiatku pandémie, na ktorom budú v USA aj fanúšikovia. UFC preto nabíja túto štartovku známymi menami, veď hlavný zápas zaobstarajú bývalý šampión Jan Blachovič a ambiciózny Aleksandar Rakič. Toto bude skutočne ostrý trash talk. Jorge Masvidal a Colby Covington si konečne môžu vybaviť účty a nezhody. Bývalí kamaráti, tímoví kolegovia či spolubývajúci, dnes už úhlavní nepriatelia. Za posledné roky si vymenili množstvo odkazov a teraz sa stretnú priamo v klietke. Pôjde o hlavný zápas marcového UFC 272. Zaujímavosťou je, že to bude ojedinelý netitulový hlavný zápas číslovaného podujatia. Z času na čas sa to stane, ale poprvýkrát od roku 2016 nebude v takomto dueli figurovať jeden z dvojice Conor McGregor alebo Nate Diaz. Aj to svedčí o tom, aké očakávania majú promotéry od tohto súboja. Nadia Sten chce zápasiť čo najskôr a ideálne s Dustinom Porierom. Aj Porier stojí o tento duel, avšak celé to má jeden veľký háčik. Zápas síce chce vidieť aj vedenie UFC, no organizácia zároveň rieši Diazovú zmluvu. Tá vyprší práve po ďalšom zápase a preto prišli s týmto návrhom. Novinár Ariel Elvány tvrdí, že od Diaza chcú, aby okrem súboja s Porierom rovno podpísal kontrakt aj na jeden ďalší zápas. A to by mohla byť trilógia s Conorom McGregorom. Otázka teraz spočíva v tom, či sa dohodnú na konkrétnych podmienkach. Helvány totiž pripomína, že Diaz aby mohol lákať stred s Jakeom Paulom, na to ale nemôže mať platnú zmluvu z UFC. Keď sa bavíme o kontraktoch, oveľa pôjde v nedelu ráno. Francisen Ngannou bude tento víkend obhajovať opasok ťažkej váhy proti Cyrilovi Gánovi. Samozrejme, pozadie tohto súboja je veľmi zaujímavé. Obaja boli tímovými kolegami, Ganú sa zase nemá rád s jeho bývalým trénerom Fernánom Lópezom. Výsledok zápasu ale bude kľúčový kvôli niečomu inému. Ganu sa stiažuje na platové podmienky a tvrdí, že za 500-600 tisíc už zápasiť nebude. Týmto súbojom mu končí platná zmluva, lenže tá sa môže predložiť, ak zvýťazí. Ide o to, že Ganu by nadalej držal titul a UFC by mohlo uplatniť tzv. šampiónsku klauzulu. A to je niečo, na čo treba myslieť počas sledovania hlavného zápasu UFC 270. Sledujte svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.